Toto je príbeh obyčajného chlapca. A netušiac, aký vyspelý umie v ňom i v tých, čo boli s ním poslaní, povedali: Odkedy sa narodil, tak mohol robiť čo chce. Neskore príchody domov, nikto mu nič nepovie. Otec to mal v piči, bo rád, že má pri sebe flašku. Že je mama kurva, takú počúva hlášku. Nikto jej nepomohol, každý bol niekde preč. Sestra, brat zahraničí a on sa flakal tiež. Vymeškané hodiny, mama bola často v škole. Že bol najhorší žiak, nečudujem sa mu more. Nebol taký dobrý, že vonku dal schovávačku. On si radšej kúpil drogy, fate a ostatnú sračku. Namiesto dobrých ľudí vybral si zlú partiu. Mal peknú holku a potom najhoršiu harpiu. Doma to nefungovalo, stále krík a hádky. Otca musel dávať preč, bo vyskakoval do matky. A hneď na to skončil na protialkoholickom liečení. Čo bolo ďalej? Druhé sloje poviem ti. Chcel by si, aby to bolo už lepšie, ale vieš to, že je to len horšie. Smutný príbeh obyčajného chlapca a ty máš pocit, že je to iba pasca. Chcel by si, aby to bolo už lepšie, ale vieš to, že je to len horšie. Smutný príbeh obyčajného chlapca a ty máš pocit, že je to iba pasca. Zrazu doma pokoj a vôbec žiadny krík, ale kedy ho pustia, to nevie vôbec nik. Každý deň sa modlia, aby bolo už lepšie. To ešte nevedia, že budú problémy väčšie. Do toho sa zapojí ešte aj mamina sestra. Dedické konanie nebola pre ňu ľahká cesta. Na matkinej tvári si videl smutok a slzy. No nič sa nedalo robiť, ale strašne ťa to mrzí. Zrazu telefon zvoní, príďte si pre otca. Žijú z podpory do podpory, ako sa tam dostanú predsa. Ale bohužiaľ nikoho to vôbec nezaujíma. Ono to písal revers, do počutia, dovidenia. Otec sa dostal domov, báli sa ako to bude, ale premohol sa a je to tak trochu v kľude. Začína sa starať a to hlavne o mamu. Skončila na vozíčku, dáva to riadnu námahu. Chcel by si, aby to bolo už lepšie, ale vieš to, že je to len horšie. Smutný príbeh obyčajného chlapca a ty máš pocit, že je to iba pasca. Chcel by si, aby to bolo už lepšie, ale vieš to, že je to len horšie. Smutný príbeh obyčajného chlapca a ty máš pocit, že je to iba pasca. Do akého boja ťa teda vháňame? Do telesného či do duchovného?